Obedu, 30 straviteľných do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Roky sme boli zvyknutí pri analyzovaní návštevnosti webu pozerať do Google Analytics. Google nedávno prišiel s novou verziou Google Analytics 4. K tomu si pridajme GDPR a cookie Čaká nás ťažké zvykanie si na novú verziu? Bude ešte vlastne webová analytika dôležitá, keď nie sme schopní merať všetky dáta? O tomto sa budem baviť s Danielom Durišom, ktorý sa webovej analytike venoval už v dobe, keď ešte Google Analytics táto služba ani neexistovala. Sledujete reláciu Marketing Obedu a ak sa vám páči, môžete ju odoberať vo vašej oblúbenej appke. Moje meno je Jan Laurenčík a som z Basta Digital. Daniel, vitaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem. Keď sme začínali s marketingom a ty si začínal skôr ako ja, tak sme reportovali návštevnosť webov z nástrojov ako napríklad na ISK a boli aj také, ktoré, boli aj také weby, ktoré ukazovali návštevnosť normálne aj návštevníkom. Bol tam taký, také okienko, taký widget a tam bolo, koľko tam je ľudí práve teraz, koľko je za týždeň alebo za mesiac. Pamätáš si ešte na tú dobu? Jasne, pamätám aj mám to v niekoľkých prezentáciách o digitálnej analytike ktoré e, buď školím alebo teda niekde e, prezentujem na konferenciách a tie služby boli zaujímavé v tom, že v podstate boli úplne verejné, hej, že začalo to nejakými počítadlami, ktoré naozaj počítali iba z stránok, čiže nevedeli sme nič o nejakých návštevníkoch alebo o prehliadači. Jednoducho to bolo úplne primitívne počítadlo, ktoré každým, každou ďalšou návštevou sa zvyšovalo o jedna OK. A povedal si, že to bolo verejné. Myslel si týmto, že boli také rebríčky návštev, teda webov podľa návštevnosti? No, to došlo hneď potom, keď začali fungovať služby ako na SK alebo na vrcholu CZ a tie mali verejné rebríčky návštev, návštevnosti niektorých webov. A plus sa tam dali dohľadať množstvo ďalších informácií o tých weboch, že odkiaľ tí ľudia tam chodia a povedzme, aké prehliadače používajú, z akých krajín a podobne. Dobre, a to bola tá história. Ako sme si vtedy s tým mohli vystačiť? No, vystačili sme si preto, lebo nič iné sme možno nepoznali a ani sme nerozumeli tomu, že potrebujeme vedieť niečo o tom, koľko sa na webe predáva. Nič také sa vtedy nedalo zaznamenávať inak, ako v nejakých interných systémoch, povedzme. Ale ešte existovalo aj niečo také ako logi, a ktoré sa potom hm, logi sú len záznamy servera, to znamená, že kto na ten server prišiel, kto danú doménu web navštívil a z toho sa potom tiež nejaké štatistiky generovali to znamená, že sme videli nejaké pekné grafy, kde sa to dalo pozrieť, lebo tie logi samotné by nám nič nepovedali. Uh -huh. A potom niekedy, hm, neviem či to bolo okolo roku 2005 alebo trochu neskôr, tak prišla služba Google Analytics. No a a mohol by si dať takú rýchlu historickú review, že čo sa vlastne zmenilo? Čo sme, čo sme, boli potom schopní vidieť v štatistikách? Dobrá otázka a Google Analytics určite urobil prielom. Ono to bola predtým taká služba, ktorá sa volala Urchin, ktorú Google kúpil. Vlastne ten Urchin Analytics bola akoby Google Analytics verzia 1. Keď ju kúpili a potom vypustili bezplatne, tak to už bola vo verzii 2, teda mali sme tam v podstate taký prehľad, ako vidíme dneska v Universal Analytics, alebo čiastočne aj v GA4. Universal Analytics bola zase verzia 3, tá fungovala najdlhšie, to je niečo, s čím väčšina ľudí prišla do kontaktu, ak sa pohybujú okolo webu. A to, čo Analytics priniesol akoby veľkú zmenu, bolo to, že už sa e, sústredil na používateľov a to, čo používateľia na webe robia. Už to nebola iba nejaká návšteva jednej stránky, bez kontextu toho tých ostatných alebo odkiaľ ten človek prišiel. A hlavne už sa tam dostali naozaj tie, tie metriky alebo tie štatistiky o tom predají pre e-shopy, pre ostatné weby napríklad, koľko na tom webe človek strávil, to znamená nie už len návšteva jednej stránky, ale už aj nejaká návšteva v kontexte. Čiže bola tam celá tá cesta od toho vstupu na web, teda odkiaľ prišiel, kadiaľ sa preklikával na tom webe, koľko času strávil na každej podstránke a či urobil nejakú zaujímavú akciu. Zaujímavé inak je, keď tak rozmýšľam nad tým, že tá, tá, štatistika o tom, že koľko ľudí je práve teraz na webe, tak na SK ju malo neviem, v roku 2003 napríklad, vymýšľam si, ale niekedy vtedy určite. A Analytics to nemalo úplne na začiatku, až neskôr tá štatistika pribudla, nie? že live, akože využije čo tí ľudia, e, koľko tých ľudí tam na tom webe je. No nie som si istý, či to už bolo vo verzii 2, to si už nepamätám, ale hej, v, <kým> v Universal Analytics vo verzii 3 to pribudlo a neviem, či to je ale najzaujímavejšia štatistika, lebo v podstate pre nejakú bežnú analýzu je nepotrebná alebo zbytočná. No, mal som takého klienta si, ktorý mi hovoril, že to ich Najviac baví, že keď pozerajú Večer Telku, tak si to na notebooku otvoria ano. a pozerajú, ako im tam naskakujú objednávky a ano. keď už vidia, že niekto je na kroku je pre, minus jedna pred, náku, um, pred platbou, tak sa tešili, že im cinkajú. Áno, veď všetko toto sa dalo tam samozrejme vidieť, aj to malo zmysel, možno tie real-time štatistiky pre niektoré médiá alebo niektoré druhý webov, ale uh, teda väčšina tých ktoré, na ktoré sa pozeráme štandardne, je nejaká historická v nejakom historickom kontexte povedzme aj porovnaní s minulým rokom alebo s nejakým iným obdobím. Čiže ten real time, koľko je momentálne ľudí na webe, nás väčšinu času nezaujíma. Mm -hmm. Ešte pred tým, ako mm, sa dostaneme do súčasnosti, tak by som chcel trocha odbočiť e, za celú tú našu históriu našej firmy, čo sme robili všelijaké možné služby, tak sme používali aj iné nástroje na sledovanie návštevníkov webu, alebo nejaké podobné štatistiky. Mohol by si uviezť nejaké zaujímavé? Určite. Nenazval by som to sledovaním návštevníkov webu, skôr to bol nejaký záznam toho, ako sa tí ľudia vlastne správajú. A ani nešlo o tých jednotlivcov, to je tiež potrebné povedať, že málo kedy alebo v podstate nikdy na webe nás nejakí jednotlivci nezaujímajú, ale skôr nejaké celkové správanie, nejaké vzorce, ktoré z toho vieme vyťahnuť. A tie šlužby, služby, ktoré sme používali, sú napríklad Hotjar, alebo Mouseflow, alebo iné, ktoré by som mohol menovať a ich cieľom bolo zaznamenať už nielen nejaké čísla, to znamená, že to, čo, to, čo sme sa historicky teda v nejakom kontexte na to pozerali, ale aj zaznamenať, povedzme, priamo ako sa hýbe kurzor myši na stránke, kde ten človek klikol, ktorý formulár vyplnil, ako rýchlo a takéto detaily nás zaujímali. A tu sa po posúvame aj trochu k použiteľnosti, ktor ktorej vtedy sme sa veľa venovali, práve v v súvislosti aj s týmito službami, keď sme práve hľadali nejaké bariéry na webe, na ktoré tí používateľné návštevníci naražajú a snažili sme sa ich vlastne vylepšiť aby, alebo zbaviť sa ich, aby, aby tí ľudia jednoduchšie vedeli tým webom prejsť a dostali sa k tomu svojmu cieľu, či to bolo odoslanie nejakého formulára, nákup alebo nájdenie e-mailu. Jej ja hovorí, že sme nesledovali jednotlivých návštevníkov, ale ja si pamätám, ako som si púšťal tie sessions, alebo tie záznamy návštev s tým pohybom kurzoru a v reálnom čase sa to veľmi nedalo pozerať, lebo veľakrát to bolo, že 8 minút a ten človek zrazu 3 minúty nič, nič nerobil, nerobil no. kurzor stál. Dalo sa to potom aj zrýchliť a niekedy ten pohyb bol fakt taký psychedelický, alebo ak to tak môžem nazvať. A samozrejme, bolo to zaujímavé sledovať. No a spomenul si Hodžar, Mouseflow. existuje dnes niečo iné, čo je možno, že ešte zaujímavejšie ako tieto nástroje, alebo existuje asi, ja neviem, 6-7 nejakých používaných nástrojov dnes a mohol by som menovať, ale je to zbytočné. V podstate všetky tieto služby, ktoré sa snažia aj nahrávať tú návštevu, to znamená to, čo sa na tom webe deje, vedia ju potom spätne premietnúť a plus teda vedia z toho už dnes vybrať aj nejaké štatistiky zaujímavé, napríklad kde sa ten človek zasekol vo formulári, a, ale existuje ich mnoho. Dnes to všetko porastlo, povedzme aj cenovo do dosť veľkej výšky, čiže tie služby sú dnes dosť nákladné. A teraz som nedávno zachytil, neviem či mal slovo, alebo niekto zvyšoval ceny a sa to prejavilo na tých programoch, že sú tam nejaké obmedzenia. Ak si spomínaš, tak Roger aj Mauslo mali vždy také zadarmo programy, ktoré sa dali pustiť a bolo to tuším na nejakých 100 návštev, ktoré to vedelo zaznamenať a potom sa to vyplo. No a teda tých služeb je veľa, ale neviem, či, Dobre. Či ich všetky spomínať. Dobre. V 2020 prišiel Google Analytics 4. Ja keď som sa pripravoval na túto reláciu, tak som bol šokovaný, že to už v roku 2020 existovalo a my my teraz myslím, akože slovenský trh to riešime až pol roka pred tým, ako bude vlastne predošla verzia vypnutá. A čo je vlastne ten prelom medzi Analytics 4 a Universal Analytics alebo Analytics 3, ako ty to niekedy voláš? No 2019-2020 došla taká beta verzia, čiže oni to vypustili, volalo sa to Web plus App, alebo App plus Web, vždy sa mi to pletie. A bolo to také pokusné spojenie toho, že dovtedy ten veľký rozdiel teda, alebo medzi trojkou a štvorkou, je v tom, že dovtedy sme museli mať samostatné štatistiky pre web a samostatné štatistiky pre aplikácie pre klientov, ktorí mali, mali aj aplikácie. No a keď sa tam odohrávali tie isté veci, napríklad nejaké pozretia obsahu, alebo nákupy, alebo odoslania formulárov, tak sme ich museli porovnávať v jednom, aj v druhom a potom si ich nejak odtiaľ vyťahnuť a teda ich buď spájať alebo ich porovnať. To, čo priniesla štvorka veľkú zmenu, je, že už je vlastne len jedno to kontovú odzúka, alebo jedno to vlastníctvo analytické, štatistické, do ktorého sa nám všetky tie štatistiky z rôznych zariadení, aplikácií, webov môžu nalievať a tým pádom ich vidíme v jednom prehľade, v jednom rozhraní, a, lebo nám je to, alebo aj teda to Google došlo k tomu, že vlastne ľuďom, firmám je to jedno, že odkiaľ tí ľudia chodia, ale chcú vidieť akoby kompletný prehľad tých akcií, tých udalostí, čo na tom webe robia a podobne. Čiže to je tá veľká zmena. A plus ďalšia zmena je, ktorá už bola naznačená aj v tej trojke, že tam bol nejaký machine learning, umelá inteligencia, nejaké algoritmy, ktoré ti vedeli vytiahnuť, že zrazu ti vybehla návštevnosť týchto zdrojov, čiže ti vedeli ťa navigovať, že pozri sa na to, hej, alebo ti vedeli odpovedať, že prečo sa mi zvýšila návštevnosť za posledný týždeň. Ani ti povedali, že z týchto zdrojov začalo chodiť viac ako predtým. Ale bolo to také pomerne jednoduché, primitívne. A v tejto štvorke je už vlastne ten machine learning, to strojové učenie prítomné naprieč tým systémom. To znamená, že vie aj na jednej strane nejak dopočítavať niektoré štatistiky, ktoré kvôli kukylištám súhlasom nemáme k dispozícii. A plus vie aj predikovať. To znamená, že na základe tých, tej sumy návštev, ktorá tam je, vyrobiť nejakú predikciu publik, napríklad ľudia, ktorí prišli dnes, ale možno, že do 30 dní nakúpia, alebo ľudia, ktorí prišli dnes a do 7 dní sa môžu ja neviem, prihlásiť k nášmu newsletteru, alebo naopak, tí, čo, tí, čo dnes nakúpili a už, uh, už ani nenakúpia. Hej. Čiže rôzne sa tam dajú robiť predikcie a to je tá zaujímavá vec podľa mňa na tom. No a keď to je také zaujímavé, tak prečo? Je z toho každý taký nervózny, alebo jak to tam povedať, že sa toho Nej. bojí? No, to je, to je dobrý point, že ani nie, že sa toho boja tí ľudia, ale skôr, že je to tak neprehľadné ešte dnes stále, žiaľ. Od tých 2020 teda veľký pokrok od beta verzie nenastal, ako pribúdajú tam rôzne štatistiky, pribúdajú tam rôzne reporty, ale je to stále veľmi limitované oproti tomu, na čo sme zvyknutí, vyzerá to úplne inak. A ten základný koncept, kde v trojke to bola návšteva a nejaké doplnkové udalosti, ako kliknutia na, na teda odkazy alebo na e-mail a podobne, odoslania formuláru, tak dnes v štvorke vlastne všetko sú tie udalosti, to znamená už aj nejaké to zobrazenie stránky je brané ako udalosť. A tým, že tu nastáva akoby taký, taký tak, taká zmena paradigmy celkovo, tak vlastne veľa ľudí tomu nerozumie a tým pádom, keď niečomu nerozumieš, tak sa ti to zdá neprehľadné, zložité a tak ďalej. Plus ľudia vlastne nerozumie, že prečo majú prechádzať, lebo trojka prestane fungovať 36.2023. Tým pádom akékoľvek dáta, ktoré tam dovtedy prídu, budú tam, ale už Google tvrdil pôvodne, že tam budú pol roka, čiže to nevieme, koľko tam ešte tie prehľady budú k dispozícii. A štvorka sa stane tým pádom jediným nástrojom, ktorý budeme môcť používať, ak teda nebudeme používať nejaké konkurenčné, alebo samozrejme je aj množstvo nezávislých, ne Google nástrojov, alebo aj potom nástrojov zase od firm ako Microsoft, IBM a tak, ktoré už idú k nejakej, smeru k nejakej business intelligence. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Je dnes štvorka v takom stave, že keď si ju dobre nastavím, tak budem vidieť všetky dáta, ktoré som videl v predošlej verzii Analytics? No áno, keď si ju dobre nastaviš s veľa úpravami tých, tých štandardných reportov alebo teda dorobením nových, tak sa k tomu vieš dostať, ale úplne v tom základnom rozhraní, to znamená iba nasadím kód a čo vidím, je to veľmi obmedzené, lebo množstvo takých reportov, na ktoré sme boli zvyknuté, tam nie sú. Pribúdajú postupne, napríklad pribudli stránky, na ktoré ľudia chodia ako na prvú stránku na webe, tzv. landing stránky. To tam nebolo do nedávna. Pribúdajú rôzne udalosti, ktoré teda predtým sme mali k dispozícii, mohli sme sa na ne pozerať, že ľudia klikajú sem, klikajú na e-mail, vytočili si telefónne čísla a podobne. Tak to dnes, akože je to tam, tak... No je to neprehľadné proste. To znamená, že ako s tým dokážeme pracovať, je buď sa na to pozera niekto, kto už troch tomu rozumie, musí vytvoriť tie reporty pre niekoho, kto tomu ani nechce možno rozumieť, ale aby sa v tom vedel zorientovať. Alebo potom využitím nejakých tretich služieb, či už to od Google, ako Looker Studio, bývalé Data Studio, kde si to viem vizualizovať, je to prehľadnejšie s nejakými zase limitmi, obmedzeniami, alebo teda iných služeb, kde si viem urobiť nejaký export tých dát a si to vizualizovať, lebo v samom tom GA4 rozhraní to nie je veľmi prehľadné. Ani, také ani, niečo, ani pre nás. Také niečo ako segmenty, že si pozriem napríklad len organická návštevnosť, to tam už existuje alebo nie? Dá sa to tam robiť, ale zase v tých, optimálne v tých custom reportoch, ale no je to tam také neprehľadné celkovo. Atribučné e, že modely? Funguje. Funguje. Hej, funguje, ale hovorím, teraz je tam dôraz na tie prediktívne atribučné modely hlavne, kde už ti to akoby generuje nejaké skupiny a plus, tam sme zase limitovaní pri malých weboch, v našom v našom kontekste Slovensko, alebo Stredná Európa, kde naozaj máme nie niekoľko 100 miliónové krajiny, ale pár miliónové, alebo niekoľko desiatok miliónové, tak tie dáta častokrát nestačia na to, aby napríklad tie prediktívne modely fungovali, čiže nie sú niektoré dostupné, tie publika, ktoré inak bežne v zahraničí dostupné sú na tie väčšie weby. A moja obľúbená real-time analytika tam už je, alebo nie? Je tam nejaká real-time analytika, okay. hej. Dá sa tom pozerať nejaké základné informácie a na čo by ti to bolo. Ja sa len pýtam, keby ten bývalý klient chcel si to pozerať pri televizore. Môže, môže, áno. No, a teraz prišla jedna vec, ktorá neviem koho potešila, teda kukylišty GDPR a zákon o elektronickej komunikácii, kde aj používateľov môže otravovať, že musia na každom webe odklikávať buď jedno, alebo druhé. Majiteľe webov prišli o dáta a teda, neviem, nie, kto sa z toho teší, ale teda je to fakt. Čo to vlastne znamená pre webovú analytiku, všetky tieto veci, aké dáta zrazu nevidíme? Tak aby sme boli v postupnosti, tak GDPR teda prišlo v máji 2018, a čo to znamená je, že už ku všetkým dátam, ktoré firmy majú, treba mať nejaký súhlas od tých ľudí, čo je správny postupej, alebo teda. Predtým pamätáme si, že množstvo klientov malo obrovské databázy, napríklad e-mailov. 70 tisíc e-mailov, čo na Slovensku je teda poriadne veľká databáza ale nevedeli častokrát ani, že či tie e-maily fungujú, aké sú staré, proste mali nejakú databázu. No dnes toto nie je možné, lebo musia mať u každému tomu e-mailu nejaký súhlas, že ten človek súhlasil, povedzme, s, so zasielaním tých e-mailov a je to správne. Čiže veľká zmena došla z GDPR, kde teda GDPR poskytuje pre spotrebiteľa jednotlivca množstvo práv, napríklad žiadať o informácie, aké aké dáta vlastne firma zhromažďuje o tom človeku, môže žiadať o ich výmaz, o ich opravu, môže odstrániť alebo teda stiahnuť tie súhlasy, čiže potom logicky musí to firma zmazať tie dáta a podobne. Čiže to je fajn. No nie úplne to bolo zladené potom mm, s webovou analytikou alebo s tým, že my... Dnes, keďže prišiel zákon o elektronických komunikáciách, ten prišiel vo februári 2022, v Čechách v januári 2022. A ten zase priniesol niečo navyše a snaží sa to dať v podstate do súladu aj s GDPR, aby ukladanie dát na cieľový počítač alebo mobil človeka bolo zase iba so súhlasom. To znamená, že tie cookies, cookies sú len také čiastočky dát, tak si to vieme predstaviť, že keď niekto súhlasí s cookies, tak sa mu na počítač uloží proste nejaké, nejaké, dáta sa mu uložia. No a preto tie súhlasy s cookies sú potrebné, lebo teda GDPR to v princípe vyžadoval, len naše zákony o elektronických komunikáciách zatiaľ umožňovali nastavovať v tomto prípade cookies, ale to môžu byť akékoľvek iné dáta. Keď si napríklad antivírový program stiahuje nejaké svoje databázy a chce si to uložiť na tvoj, na tvoj počítač, tak tiež by mal mať k tomu súhlas, lebo ti ukladá nejaké dáta. Hej. Ak sú teda potrebné k funkcii antivírového programu, tak to nie je potrebné žiadať ten súhlas, respektíve ten súhlas je implicitný, ale ak by napríklad už chcel si ukladať nejaké preferencie, alebo že aké vírusy ty si mal na počítači, niečo, čo sa viaže už akoby k tvojej osobe, možno, že to nie je úplne najlepší príklad, ale niečo skôr také personalizovacie, to znamená niečo viažúce sa k danej osobe, už by mal mať súhlas. No, čiže ten zákon o elektronických komunikáciách priniesol tú zmenu, že ak niekto chce dnes ukladať nejaké dáta na tvoje zariadenie, potrebuje k tomu súhlas. A sú tam rôzne kategórie a to zase vychádza z GDPR, že GDPR hovorí, že musia byť samostatné účely pre, pre teda jednotlivé súhlasy, že nemôžem všetko spojiť pod jeden súhlas, že súhlasím a zrazu dať biankošek. Tak preto dnes vlastne máme výskyt kukyliš, ktoré ktoré dovtedy stačilo iba informovať toho návštevníka, že používame cookies. Od toho februára 2022 sa vyžaduje súhlas, to znamená, aktívne musí potvrdiť, že súhlasí napríklad so štatistickými cookies alebo z cookies na, na marketing, na reklamu. A prípadne s nejakými ďalšími kategóriami, ktoré sú ale vo všeobecnosti zbytočné. A potom sú tam tie cookies funkčné, to znamená, ak web napríklad potrebuje k úsmomu vyhľadávaniu alebo k prihláseniu toho používateľa uložiť nejaké dáta, cookies, tak na to súhlas nepotrebuje, stačí informovať. Čiže ak by existoval web, ktorý nepoužíva štatistiky alebo štatistický nejaký kód, ktorý ukladá tie cookies, tak vlastne súhlas nemusí získavať. A sú také samozrejme štatistické systémy, ktoré bežia na pozadí. A tým pádom súhlas teda je potrebný iba k ukladaniu dát, čiže cookies. Okay. Je, to, je to otrava. Ale ešte by som povedal, že tým, že to celé je vlastne taký, taký legislatívny posun, alebo teda legislatívne zmeny sú vždy opozdené oproti tým technickým, Málokedy stačia reagovať na to, čo sa deje, tak je možno škoda, že toto neprišlo celé tak 10 rokov dozadu, lebo vtedy už existovali v prehliadačoch taká možnosť, sa to volalo do not track, ktorá vlastne umožňovala signalizovať, že nemám záujem o to byť zahrnutý do nejakých štatistík a podobne, ale žiaľ neexistoval právny základ k tomu, takže web, bolo na weboch, na majiteľ webo, či to budú rešpektovať alebo nie a časom to prehľadače odstránili, lebo to vlastne sa ukázalo, že to nemá veľký efekt, keďže to nebolo nejak vynutiteľné. A tým pádom dnes sme sa dostali do bodu, keď to je vynutiteľné, ale tam tú vlastnosť nemáme, čiže máme otravné kukylišty, lebo nie je jedna možnosť v prehliadači indikovať pre všetky weby, že súhlasím s takýmito, alebo nesúhlasím so všetkými, alebo podobne. Hej. Ako nesúhlasím so všetkými, môžem si vypnúť kukiz úplne, ale potom mi niektoré weby nebudú kvôli tej fun tým funkčným cookies alebo tým, po tým uh, potrebným kukiz fungovať. To znamená, že predpokladám, že do dvoch, troch rokov prídu prehliadače s takým nastavením, ktoré nám umožní uh, to nastaviť už potom priamo v prehliadači a cookie lišty budú môcť zmiznúť a zbavíme sa ich šťastie, lebo je to otrava, chápem každého, kto sa na to stiažuje. Dobre, to znamená, že pochopil som z toho, že pokiaľ niekto súhlasí s čímkoľvek na tej kuklište, tak sme čisto v teórii o žiadne dáta neprišli. Hej, stále môžeme sledovať všetko, čo sme dovtedy sledovali, a sledovali akurát sa musíme opýtať. Tak. Je to tak a potom závisí to od nastavenia samozrejme tej kuklišty, že aby teda bola správne nastavená, aby sme naozaj všetky tie dáta mali k dispozícii aby sa tam tie kódy spúšťali a podobne. Ja to len tak prezajmoz, nechcel som sa to pôvodne pýtať, ale nedávno som počul, že niektorí majiteľia webov proste majú kukilištu len pro forma, ale v skutočnosti všetko merajú. Myslí si, že to bude niekedy toto postihované, alebo je v kapacitách nejaké inštitúcie na Slovensku, alebo v Európe, alebo vo svete, aby tak. to vlastne akože zistovalo, alebo asi to nie ani... Ani akože softverovo ťažké zistiť, že či ten web no, naozaj. To je, to je samozrejme robí. triviálne zistiť, že kto uh, tú lištu má a ak nedám súhlasy, tak pokračuje v zaznamenávaní. Uh, naozaj je to triviálne zistiť. Čo sa týka postihov, tak úrad na ochranu osobných údajov na Slovensku skôr nefunguje, ako funguje, čiže pokiaľ viem, ani žiadne, žiadne, nejaké vyjadrenia neboli. A v tomto sú zaujímavejšie rozhodnutia iných európskych úradov, napríklad Zírska, alebo Francúzska, alebo Belgická, Holandská, Nemecká, potom aj súdne rozhodnutia, ktoré povedzme riešia ukladanie kúky, zriešia súhlasy. A ukazuje sa, keďže napríklad GDPR zakazuje aj prenos údajov mimo Európu, bez nejakých súhlasov alebo bez... No a v podstate na to neexistoval nejaký mechanizmus, do vtedy sa bežne robilo, že údaje išli do USA a aj nakoniec Google Analytics nie je úplne jasné, na ktorých serveroch, možno je to po celom svete. Takže dochádzalo k tomu, že vlastne tie údaje boli prenašané a GDPR ako by to zatrhlo, ani nie samotné GDPR, ale tie rozhodnutia tých úradov potom. Čiže už niektoré úrady napríklad rozhodli, myslím aj v Rakúsku, že Google Analytics je ilegálne, lebo nie je definované tie údaje, kde sú uložené. A väčšinou im teda prekážalo to, že tam dochádza k tomu prenosu napríklad mimo Európy, ale niekde im prekážalo aj to, že aké údaje sú vlastne v Google Analytics zaznamenávané, že de facto prichádza k vytvoreniu nejakého anonymného identifikátora alebo pseudonímneho identifikátora, ktorý je viazaný na konkrétneho človeka. To znamená, že potenciálne Napriek tomu, že Google Analytics zakazuje tam ukladať nejaké osobné údaje priamo do Google Analytics, tak mohlo dochádzať k tomu, že nejaké osobné údaje tam boli ukladané. Nakoniec vieme, že sa to dialo. E-maily sa dosť často objavovali ako súčasť URL adresy pri nejakom odoslaní. A čiže plus tam dochádzalo teda k nejakému takémuto preniku dát. A tým pádom postihy sa dejú, ale aj teda pokuty sú nejaké rozdávané. A v zahraničí skôr, na Slovensku, je to skepticky k tomu, že či tí ľudia na tom úrade vôbec rozumejú, čo sa na webe deje a ako to celé funguje. Dobre, a teraz ľudia, ktorí nedávajú súhlas, asi ich nie je málo, tak prichádzame vlastne o štatistiky, o ich používaní nášho webu. Aký pokles objemu dát je podľa teba taký, že normálny alebo bežný? Je to v jednotkách, predsa, alebo v desiatkách? Nedá sa asi povedať úplne jedna mierka, ale bežne sa stretávame s tým, že je to aj 80%. Čiže jednoducho ľudia tú kukylištu ignorujú, alebo majú nejaké rozšírenia, ktoré ju vlastne skriju a podobne. A potom závisí to od typu webov. Ono je to častokrát od toho publika. Hej, keď je to povedzme nejaké uh, technickejšie zdatné publikum, tam bude väčšia miera igno, ignorácie alebo, alebo nesúhlasov, ak je to povedzme nejaké publikum, ktoré je zvyknuté všetko odklikávať. Nechcem generalizovať, ale môžu to byť napríklad niektorí starší ľudia, ktorí proste klikajú bez ohľadu na to, že čo tam vlastne je, na všetko len, aby sa toho zbavili. Aj tomu to aj ja robím. Nie, no, však, sa. Akože nie sú to iba starší <laughs> ľudia, a pred som povedal, že nechcem generalizovať, deje sa to často, tak tam to môže byť nižšia miera. Hej, že. Potom závisí od toho, ako sú tie kukylišty nastavené a tam sa zase dostávame na to pole, že či kukylišta je v súlade s GDPR, ak napríklad mám jedno veľké tlačítko, že súhlasím so všetkým a nejaké malé niekde skryté x že nesúhlasím, hej. Čiže tam potom hľadiska GDPR by mal existovať balans, teda že nemôže byť jedno tlačítko väčšie a druhé menšie a podobne, takže. No keď niekto príde povedzme o 70 dát, tak má vôbec zmysel ešte sa zaobe, zaoberať webovou analytikou? Hmm, tak má to stále zmysel, lebo bez toho prichádza vlastne o informácie, že čo sa na tom webe deje a prichádza aj o informácie, že ktoré zdroje návštevnosti prinášajú tých návštevníkov, ktorí napríklad kupujú alebo odosielajú formulár, prihlásia sa do ňu z letra, čítajú obsah a tak ďalej. To znamená, že určite, či sa to dá robiť na 20% návštevnosti, ľudí, povedzme, ktorí súhlasia, je otázne, že či je to dostatočná vzorka. Pri veľkých weboch to môže byť, pri nejakých pár desiatok návštev ani nie. Ale vždy je možnosť tú analytiku preniesť teda aj dozadu, akoby, že sa to nebude diať v prehliadači, alebo je sa to diať priamo povedzme, na serveri alebo v tých systémoch, ktoré tak či tak tie informácie o tom, či si nakúpil a tak majú. Hej, že ak v nejakom e-shope nakúpim, tak to, že webová analytika nedám súhlas, tak OK, tam to nemusíme vedieť, ale veď predsa tá objednávka niekto musí spracovať, musí mať tvoje informácie, aby ti to vedeli doručiť, čiže oni v tých interných systémoch to majú a potom dáva zmysel rozmýšľať nad ich prepojením, to znamená, ako napojiť tú webovú analytiku už na tie systémy, kde tie informácie máme. To si mi aj odpovedal rovno na ďalšiu otázku, že či teda sa dá tomu poklesu dať vyhnúť, zdá sa, že sa dá, riešením, teda, že na serveri trekujem návštevy? Sú, sú rôzne riešenia, ako jedna vec, ak používame Google Analytics, tak tam existuje niečo také, čo sa volá Mód súhlasu, consent mode, kde ak ho máme zapnutý, tak dáta alebo čas dát sa používa na trénovanie práve tých modelov machine learningu, proste tých umelej inteligencie a následne sa tie dáta zahodia. Čiže oni nie sú dostupné v reportoch, ale používajú sa na to trénovanie a tým pádom dopočítavanie dát. Čiže to je jedna možnosť využiť tento mód, ktorý čas dát dokáže dopočítať. Samozrejme, môžeme potom sa pýtať, že či to nie je otočené v prospech Google aktivít, Google e, nástrojov, Google reklamy, kde bude dopočítavať väčšiu návštevnosť. A, ale hej, existuje takáto možnosť, existuje možnosť presunúť to teda a, na servery, akoby niečo, čo voláme server tracking, backend tracking a, do tých interných systémov a sú rôzne možnosti, sú rôzne možnosti napríklad aj analytika bez cookies. Nebavíme sa teraz o Google Analytics 4, to bez cookies nedokáže fungovať, bavíme sa o iných systémoch, napríklad Plausible Analytics, nezávislý systém, existujú potom ďalšie, ktoré dokážu fungovať aj bez cookies tým pádom nepotrebujú súhlasy k zaznamenávaniu. Zaznamenávajú menej údajov alebo iné údaje, to znamená nemôžu zaznamenávať niektoré konkrétne veci, ale, a, ale teda mám, dokážeme stále mať nejaký prehľad. Plus, k tomuto som vlastne písal asi rok dozadu taký článok, kde som robil porovnania tých iných systémov alternatívnych oproti Google Analytics, ktoré majú rôzne možnosti. Niektoré sú platené, niektoré bezplatné, niektoré sa dajú inštalovať k sebe, niektoré bežia v cloude, niektoré a, teda fungujú bez cookies, niektoré z cookies napríklad. Ja som sa díval na to na ISK, čo som spomenul na začiatku, na to počítadlo návštev. Dneska je to e-shop, predstav si. Ale keď to hovoríš, ma napadlo, že či by nemohli a s čím, spustiť zase to počítadlo. to bol e-shop? Ne, neviem, myslím, že rôzne veci. Ale že či by nemohli zase spustiť to počítadlo, ktoré možno fungovalo bez cookies. A mohli byť akože dneska v kurze že by bola analytika bez tohto. No to treba brať z rezervu samozrejme. Ďakujem ti Daniel za vyčerpávajúce info o webovej analytike a moja posledná otázka na teba je, že čo si ty dáš dnes na obed? Na obed? Fú, tak to neviem, to si ma zaskočil. <laughs> Dobre, ok. A možno pôjdeme spolu. Dobre, ďakujem ti pekne. <laughs> ďakujem za pozvanie.